Hanzelanka ešte by si vedel prísť no. Roninovi. Ideme si skúsiť ten stream o chvíľočku. McDonald, čo spravíte? Ide to presne podľa plánu. Vedeli do neho vstúpiť moderátori, aby sa do neho vedeli vstúpiť speakery, kapely tak, aby to bolo jednoliaté. Dobre chlapci, za 2 minúty začíname, tak sa pripravte na pozície. Ďakujem. Čím viac si rozšíriš srdce, tým viac ťa Boh naplní. On je v tebe a ty si v ňom. Pretože niektorí z nás sa teraz pýtajú, teraz pripravený? Veď ja mám pocit, že za nami je obdobie smrti. Obdobie, kedy veľa vecí umiera. Hovorí, neboj sa, ja som s tebou. Ja som pre teba pripravil kvet na tú jar. Druhý deň dneska Godzone konferencie. O chvíľku začíname. Včerajšok bol bombovo odštartovaný a uvidíme, čo prinesie dnešok. Priatelia, krásne dobré ráno. Naklonte si ucho, poďte ku mne, počúvajte ma pozorne, počúvajte a budete žiť. Už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. Konferencia sa v tejto chvíli už blíži k svojmu záveru. Čaká nás ešte kapela SP Janko Buc a záver dnešného programu. Je ľahké povedať, si môj pán, ale je oveľa ťažšie to žiť každý deň bez toho, aby som sa stratil v sebe a v tom, čo odo mňa chcú ľudia.